4. septembra sa znovu otvorili brány škôl a ich triedy opäť ožili. Začiatok tohto školského roka bol o čosi iný ako po ostatné roky aj pre žiakov a študentov, ktorí poprvýkrát zasadli do lavíc stredných škôl a učilišť. A práve prvákov z holických škôl sme oslovili i v našej ankete. Prečo si sa rozhodla pre štúdium na tomto učilišti? No, ja som sa hlásila pôvodne na strednú školu, ale pre veľký počet ma neprijali. A tak mi zostalo nakoniec, lebo všetko už bolo obsadené, tak nakoniec som išla sem. A čo očakávaš od štúdia na učilišti? No, dúfam, že skončím s maturitou, ale je to tu pekné. Dnes sme to sa prechádzali tu a je to tu dobré. Uh-huh. Aký odbor si si vybrala? Poľnohospodárka. Prečo si sa rozhodla pre štúdium práve na tomto učilišti? No, ja som sa hlásila na druhú školu, ale bohužiaľ pre nedostatok miesta mňa nezobrali, tak už mi zbývala iba táto škola, tak som skúsila túto. A čo očakávaš od štúdia na tomto učilišti? No, dobré výsledky. Prečo si sa rozhodla pre štúdium na tomto učilišti? Má baví tento predmet, no. A aký odbor si si vybral? Stolár, výroba nábytku. Čo očakávaš od štúdia na tomto učilišti? Že sa naučím veľa nových vecí. Prečo si sa rozhodla pre štúdium na tejto škole? Ja som nechcela ísť na internát, tak chcela som ísť strednú školu a tak som sa išla sa neviem do Holíča. A čo očakávaš od štúdia na škole? Neviem, dobré vzdelanie asi. A aký odbor si sa rozhodla študovať? Ekonomiku. Prečo si sa rozhodol pre štúdium na tomto učilišti? Lebo môj deda bol stolár, tak som sa dal k stolárom. A teba baví práca s drevom? No, baví. A čo očakávaš od štúdia na tomto učilišti? Chcel by som sa dobre vyučiť a nájsť si dobrú prácu. Prečo sa rozhodol pre štúdium na tejto škole? Rozhodol som sa preto, lebo som nechcel ísť na internát a chcel som sa pripraviť na štúdium na vysokej škole. Takže predpokladáš po ukončení, úspešnom ukončení štúdia a pokračovať ďalej v štúdiu? Áno. Ty prečo si sa rozhodla pre štúdium na škole? Celkom mi vyhovovalo odbor, na ktorý idem a mám to blízko domova. Ten odbor je aký? Ekonomika, prevádzka, odievanie. A čo očakávaš od štúdia na tejto škole? Chcela by som sa naučiť a potom mať vlastnú firmu a tak. Pretože ma to baví, ten odbor, čo som si vybral. Ty si vybral, aký odbor? Stolár. Máš nejaký vzťah k drevu? Áno. Baví ma to. Prečo si sa rozhodol pre štúdium na tejto škole? Pretože niektorí kamaráti povedali, že to je veľmi kvalitná škola, čo sa týka ohľadne štúdia. Že dá sa tu veľmi veľa toho naučiť. Obor si si vybral aký? Hotelierstvo. Prečo si sa rozhodol študovať na tomto učilišti? No, baví ma to už od detstva, furt. No, je to dobré remeslo, aj moja mamina to robila a preto. Prečo si sa rozhodla pre štúdium na tejto škole? Pretože sa mi tu páči. Čo konkrétne sa ti tu páči? Štúdium. Pre aký odbor si sa rozhodla? Ekonomika, odievanie. Čo očakávaš od štúdia v tomto odbore? Chcela by som byť návrhárka. S odievaním. Prečo si sa rozhodol študovať na tejto škole? Budu študovať môj bratranec. Ten tady tiež beháva a povedal mi, že tu je dobrá škola. Tak som sa rozhodol pre túto školu. Čo by ti mala priniesť táto škola, štúdium na tejto škole? Vzdelanie, maturitu. A potom by som chcel podnikať. Na úvod školského roka sme v rámci našej ankety oslovili aj študentov na oboch stredných školách a učilišti v Holíči, ktorých čaká posledný maturitný ročník. A ty ako hodnotíš doterajšie štúdium na škole? No, páči sa mi zatiaľ. Spĺňa škola tvoje predpoklady? Áno, spĺňa. A mieníš ísť po maturite ďalej študovať alebo už niekam do praxe? Možno skúsim nejakú vysokú a potom skúsim nejakú prácu nájsť v zahraničí tiež. Tak ako hodnotíš doterajšie štúdium na škole? No, páči sa mi. Myslíš si, že škola ti dala všetko potrebné? No, zatiaľ áno. A aké sú tvoje ďalšie plány po maturite? Ja by som chcela ísť na vysokú ešte skúsiť. A tebe, ako sa darí štúdium? Vôbec sa mi darí. Plánuješ ísť ďalej po maturite do praxe alebo študovať? No, nejaké jazykové kurzy. A ty ako hodnotíš doterajšie štúdium na škole? Tiež veľmi dobre. Nejak dúfam, že mi dalo nejaký dobrý základ do života. Plánuješ po maturite ísť ešte ďalej alebo už niekde do praxe? Chcem ísť na vysokú školu. Máš pred sebou posledný maturitný rok. Ako hodnotíš doterajšie štúdium na škole? Bolo perfektné. Páči sa mi táto škola. Spĺňa škola tvoje predpoklady? Hej.
A je štúdium náročné? No, pred pol rokom a na konci školského roka, keď sú najväčšie skúšky, tak je to najťažšie. Aké máš plány ďalej po maturite? Ešte som o tom tak nerozmýšľala, ale sa žiadna vysoká škola. Prečo máš posledný maturitný rok? Ako by si hodnotila doterajšie štúdium na učilišti? Skvelé. Naučili sme sa tu bácu, na učilišti sme sa naučili aj také pro dievčatá hodné do domácnosti, variť, čítať a podobné veci. Spĺňa štúdium doteraz tvoje predpoklady? No, áno. Čo ďalej po maturite? Už si rozhodnutá? No, túžim si spraviť nejaký kurz, teda už ako vybraný kurz, ale ako to ešte radšej tak nechám si pro sebe. Ako hodnotíš doterajšie štúdium na škole? Spĺňa škola tvoje predpoklady? Nej, splnila. Dalo sa to. Je náročné štúdium? Trochu, hej. Bojíš sa maturít? Ani nie, len písomný. A aké máš predstavy po maturite? Pôjdeš študovať alebo niekde už do praxe? No, asi len tak rok by som chcela pracovať a potom možno vysokú školu ešte. A tebe ako sa darí? Ide to dobre. Spĺňa škola tvoje predpoklady? Áno, dá sa povedať, že áno. Aké sú tvoje plány po maturite? Chcela by som mať taký voľnejší rok, tak sa zamestnať a potom asi už normálnu prácu. A aký odbor študuješ? Management.